V tomto videu si ukážeme, ako sedieť pri jednotlivých polohách, čo sú také tie dôležité momenty, ktoré si treba uvedomovať a kde tá stolička ti prináša v tých polohách práve tie benefity, pre ktoré sme ju skonštruovali. Tak jedna zo základných polôh, tá sa prosím ťa z boku, a keď sa nebudeš dotýkať chrbtovej strany, tak je, že toto je poloha, pri ktorá je síce fajn na chrbát, možno že aj niektoré iné časti tela, ale ten sval, ktorý chceme najviac uvoľniť, ten iliopsás, ktorý je krátky, on potrebuje túto silnú, masívnu túto oporu. Čo znamená, že ten dizajn tej stoličky v tejto klasickej polohe je presne ten, ktorý si všímaš v tejto časti, že výrazne kopíruje a tlačí do tejto krížovej časti, čiže ten sval sa môže uvoľniť. Ďalší spôsob, ako ten sval môže uvoľniť, je, že keď túto páčku posunieš a tá stolička, áno, môžeš si ho samozrejme posunúť väčšiu a teraz ty sa môžeš o to opierať. Silu, ako chceš, aby sa ti vracala naspäť táto pružina, nastavuješ na opačnej strane. To znamená, že tu je opäť táto mechanika, ktorú môžeš krútiť do jednej alebo druhej strany a silu toho ti bude vrácať podľa toho, ako ju nastavíš. Čiže je dobré mať to možno na tú jemnejšiu stranu nastavené, pretože chceš mať to pohodlie. Paradoxne jedna najviac pohodlná poloha, ktorú častokrát vidieť v kancelárskom priestore, je tá, kde ľudia totálne sedia až takto, nazvime to, v ležatej polohe. Dokonca sa dá táto ležatá poloha zlepšiť ešte aj tým, že my, ešte na chvíľočku dvihni prosím zadok, vieme ešte viac zväčšiť tento uhol týmto naklonením sedaku. Čiže teraz v tomto momente vyslovene takmer ležíš a môžeš pracovať. Prečo je táto poloha užitočná, je tá, že teraz extrémne ten sval, ktorý sa kracuje sedením, sa teraz uvoľnil. Nenaťahujeme ho, čiže nespôsobujeme nejaké zlepšenie benefity, ale teraz veľmi dobre ho môžeš uvoľniť. To znamená, že toto je jedna z poloh, ktoré treba takisto využívať, pretože sú pre teba benefitné. Čiže je to klasická poloha, alebo táto hlboká. No a teraz, Marek vysunul teraz ten sedák predozadne, to znamená, že vytvoril priestor oveľa väčší odtaďato sem. To znamená, že keď sa dáš do sedu tureckého, to je opäť ďalšia poloha, v ktorej môže byť ten sval veľmi elegantne uvoľnený. Dokonca sed turecký je presne ten štýl sedu, ktorý tento sval neprovokuje, nesťahuje. Čiže čas strávený v veľkom lahu, čas strávený v tomto znamená, že ten sval, ktorý chceme naťahovať, ho aspoň neskracujeme, čo je veľký benefit. To znamená, že to je ďalšia poloha, ktorú keď je chlap nejaký veľký, povedzme okolo 180-90 cm, tak on potrebuje toto predozadné natiahnutie tejto mechaniky. Ak je dáma proste menších rozmerov, tak ona toto predozadné natiahnutie nepotrebuje. Takže toto je poloha, v ktorej ten sval oddychuje. Takisto to pomáha trošku otvoriť tieto bedrové časti, čiže je to taká relax a dá sa v tom celkom pohodlne a produktívne pracovať. Čiže toto sú polohy, ktoré nás nevyrušujú a nepotrebujeme na to nejakého špeciálneho odborníka, ktorý mi nám povedal, že či v tejto polohe je bezpečné alebo nie je bezpečné pracovať. Potom sú tu ale už aj polohy, ktoré oveľa viacej zatvárajú uhol v kolene a to je napríklad poloha klaku. Prosím ťa, klakni si do tejto polohy. Tak, a teraz. Táto poloha klaku je trošku vyššia, keď si zasadni si prosím ťa na päty úplne. Tak, toto je už poloha, ktorá je už možno na diskusiu pre tých z vás, ktorí možno napríklad máte krčové žily. Hej. Je to poloha, ktorá je takisto veľmi pohodlná, ale je na zváženie, že koľko času v tom môžete zostať a či je to vlastne pre vás benefitné, to je na diskusiu s vašim lekárom. Táto poloha je ale taká typická, nazvime to, že buddhisticko-meditačná, pretože aj táto stolička na tejto časti zostal sedieť, je dizajnovaná tak, že táto stredová časť je taká prepadnutá. Je to kvôli tomu, že páni častokrát mávajú problém rôzneho typu a mať tam dole priestor je veľmi výhodné a táto poloha opäť ten priestor ešte raz výrazňuje. To znamená, že toto je poloha, ktorá je už na diskusiu, pretože tieto časti šľach sa istým spôsobom, ak tu budete tráviť príliš dlho času, môžu predĺžovať. Ale tieto šlachy nechceme, aby sa predĺžovali, pretože šlacha pod kolenom je najrobustnejšia a najpevnejšia a potrebuje spĺňať úlohu stability. Takže napríklad, ak v tejto polohe budete tráviť príliš mnoho času, z veľmi dlhodobého horizontu sa môže stať, že tieto šlachy sa budú mierne naťahovať, čo nechceme, pretože koleno nepotrebuje byť uvoľnené, potrebuje byť naopak dotiahnuté. A na to môžu slúžiť rôzne typy, napríklad posilňovacích cvičení, kde napríklad chytím sa v páse a urobím si nejakým spôsobom takéto pákové pohyby, ktorých vlastne vyvíjam tlak na tú jablčkovú šlachu a ona ďalej posunie. Keby ste mali problém s operáciou kolena, že máte otrhnutý krížny väz alebo niečo podobné, tak tieto princípy sú veľmi nevyhnutné na aplikáciu, pretože táto poloha je dobrá na rozvíjanie plnej hybnosti v kolennom klbe, je to veľmi užitočné, lenže potom treba myslieť aj na to, že to koleno potrebuje tú výživu v tom spevňovaní a táto časť potrebuje veľmi robustná, pretože ten štvorhlavý stehný sval sa nakoniec o niečo musí oprieť. Hej.
Ale toto je niečo, kde v tom pracovnom environmente my budeme pre vás pripravovať aj ďalšie edukačné materiály, ktoré vám aj túto časť pomôžu fixnúť, ale teraz sme pri týchto polohách a jednotlivých benefitoch. Ďalšia podobná poloha je vysokého tlaku. To znamená, že som už v tejto polohe, tu už je potrebné brať úvahu, kde sa nachádza to ťažisko. Stolička nesedá, je nadizajnovaná tak, aby samozrejme ten človek, ktorý nemá viac ako poviem, že 100 kg nemá šancu prepadnúť, pretože to ťažisko je takto správne rozložené, ale už keby si začali kývať a hýbať, tak už tomu môže prispieť ako to riziko, že áno, že keď tá stolička bude mať nohy na nejakej nesprávnej polohe, tak to s vami spadne a to nechceme. Táto poloha už je v nej otvorený trošku viac ten klb kolenný a už to nevzniká ako keby toľko problémov ako tej predchádzajúcej polohe. Je to niečo, kde takisto vidíte, že to trošku dlhšie, ale ten stôl tým, že má, ja neviem, 80 cm, tak tuto už bolo celkom zaujímavé mať výškovo nastaviteľný stôl, v tandeme so stoličkou nesedá, pretože už tu by sa oveľa viacej oplatilo mať tú výšku stola možno v tejto výške. Hej, čiže vlastne toto je ďalšia poloha, ktorá je užitočná. No a potom ideme do polohy, ktorá je najviac užitočná, okolo ktorej by sa mali točiť všetky vaše aktivity. No a teraz by som v tomto prípade navrhol, aby tam bola aretácia. Počkaj chvíľku, čiže spravíme toto. Tak, a teraz dosadli sme, to znamená, že pomocou aretácie som zasekol operadlo a už ďalej nejde. Toto je poloha, ktorá pre Mareka v tomto prípade je jedna z najdôležitejších toho celého jeho režimu, pretože z predchádzajúcej diagnostiky sme zistili, že jeho iliopsoas, čiže sval, ktorý sa začína na krížoch v tejto časti, pokračuje po vnútornej strane pánvy a upíne sa až tuto dozadu, je o niečo kratší. Čiže toto je poloha, v ktorej Marek získava najviac benefitov, lenže je to poloha najviac problémová. To znamená, že táto poloha nevydrží veľmi dlho a treba sa sústrediť na dve veci. Prvá vec, na ktorú sa treba sústrediť, je, že či aj trošku palce sa zapájajú do tohto a tá klemba nevpada dovnútra. Čiže ten palec, predstav si, že ti ho ťahám a ty ho tlačíš naspäť. Toto je dôležitý moment. A druhý dôležitý moment je, že zadkom aktívne rozťahujem tie kolena od seba a tie kolena sa nesťahujú dovnútra. Čiže toto potrebujem zadkom fixovať pomocou aj toho palcu. Čiže ten palec je fixný a rozťahujem to opäť tým zadnými sedacími svalmi. Čiže keď sa pozrieme na Mareka zozadu, tak on sa pokúša toto dostávať od seba a robí to zadným stehným svalom. A tá geometria nesmie vyzerať tak, že špičky budú smerovať niekde takto do strán a kolená viacej dovnútra, práve naopak. Geometria kolien ide viacej do strán a špičky smerujú ako keby týmto smerom. Takmer ako keby vodorovne. Takže toto je ideálna geometria, v ktorej sa deje veľa benefitov za no extra time. Len treba si priznať, že v tejto polohe už sa teraz necítiš možno komfortne. Ako sa to vezme. Áno, je to potom pre ňu. Čiže po tejto polohe je dobre sa dostať do polohy, ktorá je možno že relaxačná. Čiže napríklad tá, ktorá je veľmi takáto uvoľnená, keď odaretuješ, kde si ten sval môže trošku oddychnúť, pretože teraz sme ho naťahovali pred chvíľočkou a teraz sa ten sval môže trošku uvoľniť. Čiže po tejto polohe hlbokého drepu je lepšie, aby nasledovala takáto poloha. Hej? Čiže a ešte tu máme jednu polohu, ktorá je taká opačná, čiže ideš vlastne, bruchom sa opieraš o opierku, či už teda tú opierku zaaretuješ alebo nie. A táto poloha má veľmi zaujímavý benefit v tom, že veľa z nás, ktorých tento sval má skrátený, tak máme tendenciu, že pánva je tuto, toto sa deje s ramenami a toto sa deje s krkom. A potom sa nebude ešte deje toto s kolenami, keď chodíme. Hej, to je akože niekoľkonásobný problém a to vieme urobiť tým, že ten stredový sval natiahneme. Ale v tomto prípade táto poloha veľmi dobre fixuje polohu krku, pretože nie je možné mať ten krk v tejto polohe, ako ho máme častokrát, keď pracujeme, ale musíme ho ťahať dozadu. Čiže celé toto svalstvo, ktoré je okolo týchto lopatiek, aj tento trapezové, sa musí trošku snažiť dostať sem dozadu a tým pádom ho tonizujeme. Je to trošku na dlhé dobu to nie je veľmi, čo znamená, že možno po 20 minútach je už to také, že už ma šeličom omína, ale berte to tak, že ten svalový tonus, ktorý vzniká vďaka tomu hmíreniu a striedaniu poloh na tej stoličke, tak vám to pomáha zvyšovať aj bazálny metabolizmus. To znamená, že váš celkový výdaj z takéto celodenného sedenia na takéto stoličke je ďaleko väčší. To znamená, že v konečnom dôsledku to pomáha trošku natalizovať svalstvo. To svalstvo môže mať trošku vyššiu hormonálnu citlivosť a vďaka tomu niektorí z vás môžete aj ako keby tak skromne a drobne strácať množstvo podkožného tuku. Čiže toto je ďalšia poloha, ktorá pomáha toto fixnúť, ale má táto poloha jeden nedostatok. Častokrát na to, aby tá bola, že môžete cítiť práve tlak tuto,
v tejto časti po dlhšom sedení a vtedy ten sval nám zase opäť pracuje. Čiže ak budete pociťovať v tejto oblasti nejaké pnutie a nejaký tonus výraznejší, tak budete musieť túto polohu vymeniť za inú, pretože my nechceme, aby ten sval veľmi výrazne pracoval a opäť sa skracoval, pretože sa skracuje tým bežným celodenným sedením. Hej. Takže toto sú také základné poznatky, ktoré by ste mali vedieť pri jednotlivých polohách, ak ide o tú takú typickú prax. No a verím, že tieto informácie vám pomôžu aj tú stojičku, ktorú máme používať efektívnejšie, z dôrazu na to, prečo sme ju vytvorili.